V rámci novembrových tajomstiev depozitárov sme si pripravili malú výstavu ako pripomienku Dňa boja za slobodu a demokraciu. Predmety, ktoré môžete vidieť, sú transparenty, prípadne fotografie, ktoré sú špecifické pre Trnavu alebo našich kolegov v Západoslovenskom múzeu. Na konkrétnych fotkách môžeme vidieť zamestnancov vtedy Trnavského krajského múzea, dnes Západoslovenského múzea v Trnave, ako sa zúčastňujú generálneho štrajku. Transparenty Pravdu do našich dejín reprezentujú zrušenie alebo žiadosť o zrušenie cenzúry v rámci kultúrnych inštitúcií alebo historického vedeckého bádania. Vystavené sú aj transparenty, ktoré písali naši kolegovia zo Západoslovenského múzea a mali ich v rukách počas generálneho štrajku 27. novembra 1989.